Dobrý deň, vítajte na našej prvej virtuálnej prezentácii. Chceli by sme vám predstaviť našu novinku, chlieb dobrák. Radi by sme vám takto cez video sprostredkovali, ako sa dobrák pripravuje a ako vyzerá. Prečo dobrák? Pretože je to skutočne dobrý chlieb a ako my hovoríme, chlieb od srdca. Dôležitou zložkou tohto chleba je zavárka multigrain viaczrnná, s ktorou ste sa už možno medzičasom zoznámili. Zavárka multigrain je surovina na báze varenej múky, celozrnného rážneho kvasu, sladovej múky a varených semien, zrnín. Je vhodná ako na výrobu chleba, tak pečiva. Dnes si pripravíme pomocou tejto suroviny chlieb dobrák, ktorý neobsahuje žiadne prídavné látky. Poďme teda na prípravu. Potrebné suroviny spoločne vymiesime. Miesenie samozrejme závisí od typu stroja, ktorý používate. My na našom hnietači miesime 6 minút pomaly a 8 minút rýchlo tak, aby sme získali vláčne cesto. Cesto po vymiesení necháme zrieť 15 minút a následne ho tvarujeme do požadovaného tvaru. Chlieb v ošatke kysne 60 minút pri teplote 35 stupňov Celzia a vlhkosti 75%. Prípadne parametre kysnutia nastavíme podľa podmienok vašej prevádzky. Pečenie opäť závisí od typu pece, ktorú používate. My pečieme chlieb pri počiatočnej teplote 245 stupňov Celzia. Pec po sádzaní zaparíme, po 5 minútach znižujeme teplotu na 220 stupňov. A tu už máme hotového dobráka. Chlieb je vláčny aj po 5 dňoch vďaka zavárke multigrain. Pre dobráka sme pripravili aj marketingovú podporu vo forme pásky, etikety a vrecka na chlieb. V prípade záujmu vám vzorku vypečeného chleba dobrák radi prinesieme na vašu pekáreň. Ďakujeme za pozornosť a želáme vám všetko dobré.